Je 29. decembra 2020 a toto je prvý vlog z dennodenného vlogu ohľadom užívania produktu, ktorý sa volá Rezerv. Je to produkt spoločnosti Genes a postupne by som chcel hovoriť o tom produkte, plus každý deň by som chcel mať nejaké zhrnutie, to znamená stav, level mojej aktivity, keď som ráno vstal, ja neviem, vylučovanie, trávenie, chuť do jedla, množstvo jedla, ktoré som za deň zjedol, celkovo, aké som mal myšlienky v ten deň a podobne, tak toto chcem zaznamenávať, takže ak by ste náhodou mali niečo, keď toto budú pozerať tí piati ľudia, tak ak by to náhodou kohokoľvek zaujímalo, tak nech mi napíše do komentu, a čo konkrétne by chcel, aby som každý deň kontroloval, lebo akože je to produkt, kde pokojne sa môže stať to, že po dlhodobejšom užívaní budem mať ráno erekciu. Takže môžem pokojne pre niekoho, kto by chcel vedieť, ako to funguje z tohto pohľadu, tak môžem pokojne dávať aj túto informáciu vonku. Je to naozaj na vás. Denník je pre mňa, pretože mám zjedený no, nejakých 15, možno 17 tisíc eur mám zjedených v týchto produktoch. A chcel by som si urobiť denník, aby som pochopil viac a pochopil to na sebe, urobil za seba chodiaci billboard, no a v podstate vedel potom predávať, lebo budem predávať iba svoj príbeh. Takže toto je prvý diel, bude sa to volať Rezerve Day, ako Rezerve a Day, aby sa to ľahšie hľadalo na YouTube. A čo, čiže otázky pokojne mi dávajte do komentára. Môžete mi dávať otázky aj iného typu, práve preto, lebo sa pravdepodobne budem nudiť na tých vlogoch. A nech majú aspoň 2-3 minúty, nech vidíte aj moje oči, znači mám na sebe aj olivový olej. Nech vidíte produkt, Rezerv, tak toto vyzerá. Spoločnosť sa volá Genes, J-U-N-S-S-E, čo v podstate po francúzsky znamená mladosť, takže ľahšie sa to vyhľadáva. No a díky pekne, ak to ktokoľvek pozeral, díky pekne každému, kto napíše niečo do komenta, ako myslím nejakú otázku, nie, že držíme ti palce a podobne. Samozrejme, ďakujem za to, ale chcel by som, aby to bolo interaktívne, takže písať akékoľvek otázky, čo vás napadnú. A ďakujem za pozornosť, sľubujem, že to bude lepšie. Je 30.12.2020, toto je Rezerve Day číslo 2. V prvom rade sa chcem poďakovať každému, kto sa interaktívne zapojil na tom, aby vôbec jaký taký rebríček vznikol. Určite teda budem sledovať spánok a trošku hlbšie sa pozriem na to, koľko hodín spím, ako sa mi zaspáva, či sa mi vôbec sníva a veľa, veľa vecí ohľadom spánku. A takisto sa chcem pozrieť na svoje ráno, to znamená, ako sa energeticky cítim z pohľadu fyzickej energie, z pohľadu psychickej energie, čo v podstate súvisí s tým, ako sa mi chce ráno vstávať, ako sa teším do toho dňa a podobne. Takže toto chcem takisto sledovať. Vylučovanie a libido budem zmieňovať jedine v prípade, že by to bolo niečím významné. Nebudem vás určite dennodenne tým zaťažovať. Toľko feedback a nejaký rebríček. V prvom rade, každý jeden človek, ktorého trošku viac zaujal tento samotný produkt, Rezerv, tak odporúčam, aby si prečítali čo najviac o látke, ktorá sa volá resveratrol. A čo sa týka môjho konkrétneho spánku, spánok bol pokojný, a myslím, že ani som sa ani raz nezobudil. A dobre sa mi zaspávalo, zaspával som bez telefónu a bez nejakej hudby. Pred spánkom som ešte mal dostatok ako keby energie na to, aby som si urobil nejaké masáže duše, to znamená neviem, nejaká horúca sprcha, masáž tváre, masáž nôh a takéto vecičky. Takže spánok bol výborný, neviem ako dlho som spal. Vstal som fyzicky, úplne ma všetko bolí, cítim sa ako dôchodca, viem čím to je spôsobené, bolo to už pred rezervom. A čo sa týka psychicky som sa dosť tešil aj na ten deň, aj na to, že si dám rezerv, že si urobím rituáliky, že nejakým spôsobom začnem ten deň oveľa skôr, ako mi začína deň v práci. Takže s myšlienkou na rezerv sa mi stávalo fajne. Toto je asi
všetko. Samozrejme, ďakujem za každý jeden koment, ktorý ďalší bude, pretože je viac ako vítaný k tomu, aby sme to nejak vedeli poskladať. A samozrejme, opäť sľubujem, že to bude lepšie. Pekný deň. 31.12.2020. Toto je rezerve day číslo 3. A v prvom rade je možné už komentovať. 2 dní vás vyzývam k tomu, aby ste komentovali, ale nebolo to možné. A včera sa mi to podarilo opraviť vďaka môjmu bratovi, ktorý mi napísal, že sa nedá komentovať, takže týmto by som chcel pozdraviť a poďakovať mu. No a takže komenty sú v poriadku. Ak si včera niekto pozrel diel a pozrel si zároveň aj tú látku resveratrol, tak dneska možno, že ešte jedna taká informácia, a to je, rezerv veľmi súvisí s mitochondriami. Mitochondrie sú ako keby powerhouse celého tela a máme veľmi veľa mitochondrií a rezerv s nimi dosť priamo súvisí svojou vstrebateľnosťou. Takže ak by niekoho zase zaujímalo včera resveratrol, dneska mitochondrie, niečo viac o tom. Toľko na začiatok. Čo sa týka zaspávania mojho, tak poslednýkrát som pozeral na hodinky 00:04, pamätám si to. Zaspal som v pohode, spávalo sa mi úplne v pohode, sa mi spálo v kľude. A zobudil som sa prvýkrát asi okolo 7:00. A to som sa nejak zase upokojil a spal ďalej. Druhýkrát som sa zobudil 8:30 a 8:30 som sa zobudil s tým, že celkom som bol nadšený z toho, že vstávam, že som fyzicky odpočinutý a tým pádom sa mi bude ľahko vstávať a ľahko sa mi budú robiť ešte ráno nejaké rituáliky. Takže celkovo myšlienka fyzicky, psychicky nastavený na ráno, myslím si, že všetko super. Žiadna chvála Bohu zmena v nejakom vylučovaní alebo teda nejaké nadmerné potenie alebo niečo. Samozrejme, zase mám olivový olej na tvári. Takže opäť díky pekne za pozornosť a opäť sľubujem, že to bude lepšie. Je 1.1.2021, toto je rezerve day číslo 4. A v prvom rade viacerí ľudia mi písali, aby som vo videu dal väčší dôraz na svoju pleť, na svoje možno unavené oči, vrásky a farbu plete. Každopádne k tomu by som chcel určite povedať, že práve preto vznikol tento vlog, aby som dennodenne zaznamenával tieto veci, kde z krátkodobého hľadiska pravdepodobne neuvidíte rozdiel a z dlhodobého hľadiska bude vidno, napríklad 1. a 50. deň určite bude vidno rozdiel v mojich očiach. Určite bude rozdiel v mojej tvári a vráskach a podobných veciach a hlavne bude rozdiel v mojom živote. Je to trošku spojené s čakrami a metafyzikou, o čom si samozrejme niekedy môžeme povedať viac. Ak už hovorím o tom, že povedať si viac, tak samozrejme hovorili sme o resveratrole, o tom, že by bolo dobre si to pozrieť. Potom sme hovorili o tých mitochondriách, takisto celkom dobre si to pozrieť. Nie len z pohľadu rezervu, ale z pohľadu toho, aby ste vedeli, ako funguje vaše telo. No a dneska by som spomenul iba jednu vec. Ak budete hľadať akýkoľvek výživový doplnok, či je to rezerv alebo akýkoľvek iný, tak je dobré sa zamerať na tzv. Cellular level protection, čo v podstate znamená, že je to dostatočne vstrebateľné a dostatočne to prechádza určitými bunkovými membránami. Takže na toto si dávajte pozor, nie je výživový doplnok ako výživový doplnok a toto by vám celkom mohlo pomôcť k tomu, aby ste vedeli, že to ide naozaj do hĺbky, až na úroveň genómu napríklad. Takže toľko asi na začiatok. A čo sa týka spania, tak spalo sa mi v poriadku. A necítil som sa nejak, že by sa mi ťažšie zaspávalo, že by som nebol pokojný alebo niečo. Každopádne, čo sa týka rána, zaznamenal som úplne prvú vec, ktorú som zaznamenal, je, že som trošku viac citlivý, senzitív. To znamená, keď som napríklad ležal, tak som cítil, že moja panva alebo moja chrbtica neleží úplne dobre, čo v podstate znamená, že som si viac aware svojho tela. A to spôsobilo aj to, že som si uvedomil, že som asi celkom trošku smutný.
mojom živote a čakám na to, kedy sa určitá vec vyvinie, a tým, že sa ešte nevyvinula tá vec, alebo teda nedostal som odpoveď na to, na čo čakám, tak som smutný a som trošku plný strachov, čo samozrejme je úplne normálne a je dobré to vedieť a si to priznať. Takže rezerv ma určite scitlivel na to, aby som tieto veci vedel vnímať, a takisto keď som ráno meditoval, tak cítim, že som psychicky unavený. Cítim, že nemám dneska chuť meditovať, nemám dneska chuť riešiť tieto veci a potrebujem sa vyčistiť, potrebujem odísť od Matrixu, jak sa hovorí, a v podstate to budem dneska robiť. Budem sa snažiť počúvať svoje telo, keďže som si ho viac ver a som viac citlivý práve vďaka rezervu. A budem to nejak len sledovať a snažiť sa úplne neveriť dneska hlave a skôr veriť svojim pocitom. Takže asi toľko dneska o rezerve a vylučovanie. Akože je pravda, že som sa vyčistil jak hovado dneska ráno. Je to spôsobené aj tým, že som viacero dní jedol a jedol som hlavne teda meso, keďže moji susedia robia iba meso a donesli mi pár vecí na papanie. Každopádne cítim, že sa potrebujem z toho všetkého vyčistiť a cítim, že potrebujem byť viac ako keby mimo Matrix, viac nasávať slniečko, viac byť na vzduchu a menej rozmýšľať. Takže ďakujem každému za pozornosť a ďakujem aj za lajky, sú tam už nejaké lajčiky a v podstate sľubujem, že to bude zase lepšie a majte pekný deň. Je 2. januára 2021 a toto je Reserve Day číslo 5. V prvom rade, keďže to beriem ako denný blog a chcem zaznamenať niečo, čo si myslím, že v roku 2021 bude veľmi potrebné, a to sú dve veci. Jedna je teda, 2021 sa bude treba zamerať na peťku čakru, si myslím. A druhá vec je, 2021 je veľmi dobré začať s dýchovými cvičeniami, pokiaľ ešte teda niekto nezačal. A hlavne naučiť sa ich a naučiť sa všetko o dýchacích technikách. To sú také dve veci, ktoré mi prišli a uvidíme teda, či sa naplnia v tom roku 2021. Každopádne, čo sa týka zaspávania, zaspávanie bolo v pohode. Pamätám si, že sa mi snívalo a pamätám si dokonca aj ten sen, čo je celkom zaujímavé. Pripisujem to asi aj tomu, že jem surové vajíčko každé ráno, ale určite na to má nejaký vplyv aj rezerv. A to je asi zaspávanie a celkovo spánok, pokojný. A ráno som sa zobudil s takým pocitom, ako keby som ležal vedľa milovaného človeka. Bol to celkom zaujímavý pocit, celkom pekne sa mi niesol deň, aj som veľa vecí stihol, aj som dokonca o 11. stihol už vypadnúť z domu. Nepodarilo sa mi domino, tak zajtra verím tomu, že sa mi to podarí. A to je asi tak všetko. Momentálne ma bolí hlava, ale som dosť unavený kvôli ľuďom, s ktorými som bol. A rozmýšľam nad tým, že by som si dal rezerv. Myslím si, že by mi pomohol. Každopádne ešte nechcem. Chcem stále brať iba jeden, aj keď je odporúčaná dávka 1 až 3. Takže toľko Reserve Day číslo 5. A ďakujem každému jednému za pozornosť, za lajky, za komenty, za akýkoľvek support. A dobrú noc prajem, zajtra Reserve Day číslo 6. 3. januára 2021 a toto je Reserve Day číslo 6. V prvom rade, vo včerajšom dni som spomenul, že ma boli hlava kvôli tomu, s kým som bol. Nemyslím to, že to sú ľudia, ktorí mi spôsobovali bolesť hlavy, ale riešili sme veci, ktoré boli náročné
a tým pádom ma bolela hlava od únavy a vyčerpania. Takže len aby na začiatok bolo, cítil som sa výborne vo včerajšej spoločnosti. A prvá vec, čo sa týka môjho zaspávania a celkovo spánku, zaspávalo sa mi dobre, unavený ako hovado, bolela ma hlava ešte keď som zaspával, ale čo je veľmi zaujímavé, snívali sa mi sny. Snívali sa mi sny, ktoré som šťastí prežil. A aby som bol konkrétnejší, snívalo sa mi, že teda dlžím ľuďom peniaze a že má kopu do rebier a tak, takže bol to taký trošku nightmare, nie úplne, ale akože neboli to príjemné pocity, takže predpokladám, že zo mňa vychádzajú nejaké veci z minulosti, za ktoré som sa možno ešte nejak podvedomo doteraz trestal. Takže tiež to pripisujem rezervu, samozrejme pripisujem to aj všetkým ostatným technikám, ktoré robím na nejaké regresie a vyplavovanie traujem a takéto veci. Takže spánok, hodnotil by som ho od 1 do 10 asi na tak 4. Bol som dosť polamaný, aj keď som ráno stal. Možno mi to aj vidno, na očiach som hore už nejakú hodinu a furt sa cítim taký nejaký ma potreboval takto prefackať. No a čo sa týka ráno samozrejme tým, že ten spánok nebol OK, tak ja som bol taký polámaný. Som veľmi rád, že som si pamätal sen, kedysi som si obecný nepamätal, ani sa mi nesnívalo. Takže toto je super a zaujímavé, že hneď keď som vstal, tak som si vlastne dal rezerv, celkom ma akože tak prebral, ale hneď potom sa mi spustilo proste vylučovanie a išiel som na vecko a fakt akože vyčistil som sa k hovado, ešte aj teraz grgám, takže čistím sa stále. A toto prísudzujem určite rezervu, lebo rezerv ma, mal som taký pocit, ako keby ma uvoľnil a tým, že ma uvoľnil, v podstate som zo seba dostal všetko to svinstvo. Takže toľko to rezerve day 6. Dneska to bude krátke, keďže nemáte žiadne otázky v komentári. Takže ďakujem za pozornosť. Ďakujem za akýkoľvek support a sľubujem, že to bude opäť lepšie. Je 4. januára 2021 a toto je rezerve day číslo 7. V prvom rade by som veľmi rýchlo chcel prejsť moje zaspávanie a vstávanie, pretože sa mi dneska udialo niečo, čo určite chcem, aby bolo súčasťou tohto vlogu a som z toho nadšený. A zaspávanie. Keďže som večer bol u susedov a tam sme papali mesko, papali sme zemiačiky, chili, fajčili sme trávičku s tabakom, to všetko spôsobilo to, že ťa to uzemní, alebo že mňa to uzemnilo, že mi to prerušilo nejaké nervové dráhy a zaspal som takzvané mŕtvolne. To znamená, úplne ma vyplo, nemal som absolútne žiadne ráno, uvedomenia, nepamätal som si sny, nič sa mi nesnívalo. Takže psychicky také dobre, taký dobrý detox psychicky by som povedal. A čo sa týka vstávania, keď sa pozriem na svoju izbu, je poprataná, je ustlaná, prach je umytý, vodka v apkávači nie je žiadny riad, čiže celkovo ten celý deň, tým, že tá energia nejaká tam vo mne je z toho, že som oddychnutý, tak sa to pretransformovalo v tom, že mám chuť si urobiť to svoje prostredie krajšie, čistejšie, možno nejak mimo zmyslovo vnímať energiu prostredia. A to čistenie sa odzrkadlilo aj v tom, že som prvýkrát si dal rezerv ináč, ako si dávam bežne. Prvýkrát som si ho dal tak, že som si dal ráno kokosový olej na 20 minút, keďže kokosový olej je tuk, tuk je lipid a lipidy ťahajú toxíny z krku, zo zubov a teď. Tak toto som urobil ako prvé. Potom som si sadol na jogamat, urobil som si nejaké dýchacie cvičenia, pravá nosná dierka, ľavá nosná dierka, ohnivý dých, dýchanie do brucha, dýchanie do srdca, dýchanie do krku, dýchanie do hlavy, všetky tieto rôzne veci. Potom som si urobil v podstate určité
yoga pózy, vďaka ktorým sa ti pohnú nejak vnútornosti, vďaka ktorým sa ti dostáva energia do určitých energetických centier a cítiš, čo máš, čo nemáš spracované, na čom pracovať a tak. Takže takto som sa krásne prečistil a potom si dal rezerv. Prvýkrát som pocítil rezerv, môžem to povedať mimozmyslovo. Cítil som brnenie v rukách, cítil som brnenie v nohách, cítil som brnenie na chrbtici. Dokonca určitú dobu som cítil, že ma energetický rezerv tak nabil, že to bolo až kvázi nepríjemné. A toto video vzniká na nejaký 20. krát. Ale celé to prisudzujem iba tomu, že sa musím naučiť ovládať tú energiu a je krásne, že si ju uvedomujem a môžem sa s ňou úplne pekne teraz hrať. Takže vnímam tento rezerv Day 7 ako veľmi dôležitý v tom, aby som ja zase a možno pochopil viac, čo sa týka rezervu, čo sa týka energii, čo sa týka mimo zmyslového vnímania a podobne. Takže a som veľmi rád, že to môžem zaznamenať. Som ešte radšej, že niektorých ľudí to aj baví. A píšete mi aj na Facebooku, aj na Messengeri, aj dokonca na Instagrame, že to sledujete, že vás to baví, píšete nejaké otázky, alebo teda konkrétne veci, čo by ste chceli, aby boli spomenuté. Vďaka tomu potom ja nejak dostávam nápady na to, ako by mali tie jednotlivé dni vyzerať. Za toto ďakujem. Ďakujem aj tým pár ľuďom, ktorí sa stali novými subscribermi. No a zase sľubujem, že to bude lepšie a úprimne môžem povedať, že dnešný deň začal úplne, úplne skvelo. Som nadšený z toho a každý jeden človek, ktorý možno nejak viac mimomolne vníma, dajte pozornosť tomuto rezervu, pretože veľmi rýchlo môžete cítiť, čo robí. Takže veľmi rýchlo môžete mať vlastnú skúsenosť a ľahšie sa vám to bude aj jesť, aj si na to odkladať peniaze, alebo aj investovať do v podstate seba takým spôsobom. Takže pekný deň prajem, samozrejme sľubujem, že to bude lepšie a ďakujem za pozornosť. Je 5. januára 2021 a toto je rezerve day číslo 8. Hneď na začiatok by som určite chcel prebrať spánok, zaspávanie a vstávanie, pretože to veľmi súvisí s tým, čo by som chcel, aby v tomto vlogu bolo zaznamenané. Išiel som spať asi okolo 10. večer, cítil som sa celkom akože ešte nie až tak unavený, tak som si dal takú meditačku alebo také dýchacie cvičenie spojené s vizualizáciou na aktiváciu hrude. A následne potom som dostal takú myšlienku, že si urobím ešte aktiváciu aj panvy. A zaspal som asi okolo 1:30 ráno, zobudil som sa niečo pred 7, čo teda znamená, že celkom rýchlo som sa regeneroval a vstal som dokonca na prvý krát, úplne bez problémov, bez budíka, s celkovo aj s chuťou do dňa. A v podstate ráno sa stalo to, že aj to je dôvod, prečo vzniká toto video tak neskoro, že necítim sa úplne fajn. Cítim v sebe zmetok, cítim taký strach a pochybnosti zo seba a v podstate chvíľu som mal aj nejaké úplne že agresiu a nervy. Všetko to pripisujem hlavne tomu, že som si aktivoval tú panvu večer, čo v podstate znamená, že v panve sú ukryté všetky strachy, všetky kódy, takisto nejaké traumy z minulých životov, takže pripisujem to aj rezervu trošku, určite to posilnilo. Každopádne veľmi to pripisujem tomu dýchaciemu cvičeniu. Čo sa týka rána, tak som si urobil takzvané butašuty, čo je vizualizačno dýchacie cvičenie na aktiváciu jednotlivých čakier. Video má 35 minút, zvládol som len nejakých 20 minút, čo je pre mňa zase len indikátor, že je potrebné na veľmi veľa veciach pracovať. Či už po fyzickej stránke určite sa musím spevniť a spevniť svaly. Keď teda chcem pokračovať v tom journey, ktorý som sa rozhodol teda si dať ako nejaký celoživotný task,
A takisto budem musieť zapracovať aj na tých jednotlivých čakrach, pretože naozaj cítim hnev, čo je pravdepodobne nevyladená dvojka, ale veľmi cítim neistotu a dôveru samého seba, nedostatočnú sebalásku a takéto veci, takže predpokladám, že na tom budem musieť najbližšie dni zapracovať. Každopádne, ďakujem každému opäť za pozornosť, za lajky, za feedback, za všetko. No a prajem vám pekný deň, keď si to pozriete ráno. A dobrý večer, alebo dobrú noc, keď to ešte stihnete teraz večer. Ahojte. Je 6. januára 2021 a toto je rezerve day číslo 9. A opäť sa mi stalo niečo, čo by som chcel, aby bolo zaznamenané. Ale je pravda, že prestávam baviť to robiť každý deň. A oddialujem to, až kým nie je tak neskoro, že to vlastne musím urobiť, lebo som sa na to dal. Každopádne, zaspal som asi okolo 3 ráno. Mal som také dosť tvorivé večerné obdobie, kde som si nejak premýšľal nad svojim životom, rozoberal nejak svoje kroky, ale nakoniec som došiel celkom ako k takým pozitívnym feedbackom, alebo teda nejakým úvahám o mojom živote, takže super. Stal som niečo okolo 10, čo je teda extrémny nezvyk na mňa, ale je pravda, že do 3 ráno málo kedy som hore. Každopádne, ráno som vstal, dal som si samozrejme kokosový olej, a potom som si sadol na terasku, urobil som si celú butašuty, 35 minútové cvičenie a môžem povedať, že akože fakt mám čo doháňať, mám na čom pracovať a musím sa postupne spevniť. Hlavne musím spevniť chrbát a kor a ramena. Takže výborné cvičenie na to, aby človek zistil, čo ďalej má doľaďovať. No, každopádne, a po všetkých týchto cvičeniach, dýkacích, čistiacich a atď. Som si dal rezerv a do nejakých 2 minút som pocítil niečo, čo ma dosť prekvapilo, a to je, začal som byť tak extrémne aware a tak extrémne ako keby vnímavý, že som si začal všímať veci ako včela, ktorá sadla na kvet, začal som si všímať pavúka a pavučinu, ktorú som dovtedy nevidel. A prvé, čo mi napadlo, bolo presne, keď niekto videl pokojného bojovníka, tak tam Sokrates v podstate hovorí tomu typkovi, že povedz mi nejakú pravdu. A neviem úplne, nepamätám si, ako to bolo, ale myšlienkou toho je, že teda nič nie je styl a že všetko sa vždy hýbe a vždy sa niečo deje. A práve to sa mi dneska stalo naozaj. Do nejakých 2-3 minút po rezerve som sa cítil neuveriteľne aware a fakt som si všímal úplne najmenšie detaily. Počul som vodu, ako som nikdy predtým nepočul. A fakt som videl teda normálne včelu, ako sadla na kvet, ten kvet sa ohol. Bolo to dosť magické a asi som trošku viac pochopil, čo to znamená akože žiť v prítomnom okamžiku. Takže toľko rezerve day 9. Je pravda, že ma to strašne prestáva baviť robiť každý jeden deň, ale každopádne dosť ma pri tom drží to, že vidím, že o to je akože jaký taký záujem, sú tam aj nejaké reakcie, a za čo samozrejme veľmi pekne ďakujem a ja verím tomu, že sa budú diať veci, ktoré naozaj budem chcieť zaznamenávať. A nebude to úplne také na silu, ako to je. Každopádne to, čo sa mi dneska stalo, ma veľmi potešilo. Takže majte pekný večer. Je 7. januára 2021 a toto je rezerve day číslo 10. Keďže je to taký okrúhly rezerve day, tak dneska by som sa chcel trošku viac pozrieť na firmu a povedať vám možno, že dôvod, jeden z hlavných dôvodov, prečo som sa ja rozhodol a dať pozornosť tejto firme úplne na začiatku, keď mi bola predstavená. A čo sa týka zaspávania, zaspal som asi okolo 1 ráno. Mám pocit, že teraz som večer nejak viac kreatívny a rozbil som nejaké projektiky, ktoré keď vyjdu, tak určite bude dobre.
A čo sa týka rána, tak klasika, stihol som celú butašuty a stihol som naozaj si urobiť aj jogu, aj tak tým, že som mal dneska voľno v práci, tak asi od nejakej 10. možno 11. ráno do možno nejakej 3. 4. som naozaj pracoval na sebe. Samozrejme pripisujem to rezervu, keďže mám veľa energie, tak sa pracuje ľahšie a ľahšie sa prekonáva aj takéto prvotné, že sa ti nechce, lebo máš tú baterku v hlave tak viac napojenú a v podstate ľahšie sa ti robia veci, ktoré vieš, že sú pre teba akože nejakým spôsobom prospešné, ale úplne sa ti do nich nechce. A to samozrejme určite teda pripisujem rezervu. Každopádne dôvod, úplne prvý dôvod, prečo som sa ja rozhodol dať pozornosť tejto firme, je práve preto, že v 6. roku táto firma dosiahla rovnaký obrat ako v 6. roku Google, Apple, Amazon, Facebook, tuším iPhone. Takže z pohľadu potenciálu tejto firmy, táto firma má obrovský potenciál. Keď si vezmete, že tuším v 97. vznikol Amazon, a pozrime sa dneska 2021, tak to je 24 rokov, tak aké také povedomie na svete už o Amazone je. Keď si vezmeme, Facebook vznikol v roku 2004 a v podstate to je 17 rokov, skoro 17 rokov od vzniku a aké také povedomie má aj Facebook, Google, Apple, o tom sa asi nemusíme veľmi baviť. Takže z pohľadu toho, ako známa bude táto firma, tak som veľmi rád, že to môžem povedať vo vlogu a budem ešte radšej, keď sa to splní, pretože mám pocit, že firma z pohľadu povedomia na svete bude na tom rovnako, ako je dneska firma Coca-Cola. A keď si vezmete, firma je na trhu 11 rokov, teraz bude 12. rok a 5 rokov po sebe dosiahla 1 miliardu obrat. To znamená, napriek tomu, že túto firmu veľmi málo ľudí pozná, napriek tomu, že veľmi málo ľudí má nejaké skúsenosti s produktami, tak táto firma sa pohybuje 5. rok po sebe v viac ako 1 miliarde. Takže ak už nič iné, tak minimálne preto, že ak tu je niekto, kto je inovátor, ak to teda naozaj je ahead oproti ostatným z pohľadu toho, že sa pozrie na fakty, a z pohľadu toho, že si zráta 2 a 2, tak toto je, myslím si, že dôvod na to, aby sa človek mal viac zamerať smerom ženes a možno teda zistiť si viac a možno začať zisťovať odpovede aj prostredníctvom mňa, pretože naozaj v tejto firme som asi 4 roky, mám naozaj, na začiatku som zjedol produkty asi za 6000, to znamená pol roka som jedol každý jeden produkt, ktorý bol na trhu, každý jeden deň. No a samozrejme potom som to jedol ďalej a môjim snom je jedného dňa už do konca života mať dostatočný cashflow na to, aby som mohol tieto produkty jesť dennodenne, všetky, ktoré potrebujem. No a spojil ich nejak so svojím životom a v podstate potom budoval nejaké ostatné projekty v duchu tejto firmy. Takže toľko asi ku dnešnému nejakému výročnému dielu. Samozrejme opäť ďakujem za pozornosť. Budem veľmi rád, ak sa zase zapojíte, či to už bude na Facebooku alebo na Instagrame, po prípade komenty na YouTube a prajem vám krásny, úžasný večer a porozmýšľajte nad tým, čo naozaj hovorím a skúste, aspoň keď jeden človek z ľudí, ktorých tu mám, dá pozornosť tejto firme, tak bude to prospešné nielen pre mňa a preňho, ale dovolím si povedať pre celý svet, pretože tieto produkty sú naozaj ťažko opísateľné, ale veľmi, veľmi prospešné. Tak pekný večer ešte.